Investičný apartmán v Dubaji, hlúpa investícia. Chodím tam už 13 rokov a na toto som prišiel. Poprvé, kvalita budovy. Oni tam majú úplne iné štandardy na vyhotovenie, na materiály, ktoré použijú, na bezpečnosť. Už si počul o tom, že tam pár mrakodrapov horelo? No áno, je to práve kvôli tomuto. Po druhé, klimatická zmena. Dneska tam máš väčšinu roka 40 stupňov v tieni. Čo myslíš, čo bude o 10 rokov? Za tretie, hlúpa investícia. Som tam teraz bol, rozprával mi tam miestny, 70% budov a bytov tam kupujú Rusi, pretože sú dosť izolovaní v rámci konfliktu s Ukrajinou, kde môžu investovať, kde sa môžu rekreovať. No a potom to navyšuje cenu, za ktorú kupuješ ty. Za štvrté, režim. Áno, to, že je tam nejaká monarchia, zabezpečuje takú tú striktnú bezpečnosť a to, že keby niečo, tak zasiahnu. Na druhej strane ten režim zabezpečuje aj to, že potom vznikajú rôzne konflikty, do ktorých je zatiahnutý, ako napríklad ten s Iránom, čo rozhodne nevplýva pozitívne na cenu tvojej nehnuteľnosti. No a za piaté, koľko reálne z toho, čo čaržuješ tomu svojmu nájomcovi, dostaneš ty. Pretože potrebuješ zaplatiť cca 15% Bookingu alebo nejakej inej aplikácii za to, že ti dohodila klienta. Po druhé, 10% dávaš tomu správcovi budovy ako takej. 10% dávaš firme, ktorá ti tam zabezpečuje servis. Teda samozrejme, ak tam nechceš chodiť ty, vymieňať postelné prádlo a vynášať smetné koše. No a ďalších 5% ťa stoja energie a stoja ťa káblová televízia, internet. Tie energie, ver mi, že to tam není lacné, tá klíma tam musí fičať v jednom kuse. Takže len takto konzervatívne som ti to napočítal na 40 a viacej percent, ktoré ty síce od toho zákazníka dostaneš, ale nikdy u teba neostanú, lebo ich musíš vyplatiť ďalej.